Normálny si nebol nikdy tiež. Toto ja tuž zovezím, ona to ktoré vstáňa. Čo chceš? Ináš, ty brutálne strihaš, keď to strihaš ty. Lečím jak apač, dávaj bacha, boj. Jedna spadaš, nemusíš na zlo hľadať. Kopa zlata letí na stage, chalan hadaj do. Začni zjapať DMS, ak čakáš na nás, čo? Lečím jak apač, dávaj bacha, boj. Jedna spadaš, nemusíš na zlo hľadať. Kopa zlata letí na stage, chalan hadaj do. Začni zjapať DMS, ak čakáš na nás, čo? Zlatý a zároveň kanál, zlatý a zároveň kanál. Prostýno máme v hlavách, málo kto má tu tu odhľadu. Milujem sa jebať cez dediny do piče. Zobuď ma, keď tam budeme do piče. No ideme za Separom. Aj keď vôbec sa mi nechce. Ale Logic v Bratislave točia nejaký trápny videoklip. Tak idem to pozrieť. Otočím, nech nemám len šmatlavé grafity, ktoré mi ničia deti. Tak tam bude aspoň niečo iné, no. Točenie z klipu, čo sa ma vôbec netýka, ale v pohode. Lepšie, ak sedie doma, ne? Dám si cigu ináč od toho. Nech neskapeme. Dobre. To je Beyoncé potom, nepočúvam divné veci. To som ale ešte, to mám ešte chorvátsky výber. Vieš, toto je Justin Bieber, chod do piče. To je ešte nevymazaná biberovka. Keď chodím so ženou na dovolenku, vieš, tak tam mám všetky tieto pičoviny. Zas Beyoncé. Ja mám tu niečo normálne. What do you mean? Normalizácie.
Dobre, a prvé natočenie bolo dobré? Hej, bolo to také polonemecké. Dobre. Fakle a tak, či ne? Ne, úplne. Cez deň. Tu kde budete? Nehovorím, že na streche budete mať stoly. Na streche plastové stoly, no. Super. Ale mám okuliare na AIDS. Vidíš ich? Vyzerám, že mám trošku AIDS. Povedz áno. Urobím skôr vysina. Čo? Tam pôjdem. Samozrejme, čím je ďalej, tým lepšie. Dúfam, že tu nejsú fízli. Trahy ako Mona Lisa, ako ona. Kto by chcel ten život more a do homa. 100 000 eur zarobené doma. A ten repúr není o tebe, ale o nás. Bože, ľudia sú strašné nuly hlúpe. Ty koko, tak to chceš? No. NIE! To si tam mohol byť, ty bezcenný cigánsky koko. Nechcel som, aby by mu vyletel foťák z ruky. Prečo by mu vyletel foťák z ruky? Kebyže... Ale no už! Prestaneš. Mohol som si vybrať iný žáner hudby, že? Celkom pekná baba na hnusnom bicykli, koko, na odpis. Hnusná baba na odpis? Ne, bicykel. Jaj. Baba bola v poradku. To tam nedávaj, lebo manželka ma to kope. Dobrý si, kokot, vôbec si nedával červenú, ty. Poď! Žuvač kokotov, drží ten objektív zasraný. Zrazu! Zabij ho! Piče! Ježiši Kriste! Nenajeb? Nenajebem, len neviem, tento má pocit, že je v Hammer H20 do piče. Tak, I feel the changes. Som zvedavý, kde teraz, ktorú cestu zvolíš? Ne, pôjdem pod most SMP hore. SMP hore? Počkaj. Čo to meleš za hovno úplne? No tuto nemôžem ísť rovno aj tak. No lebo to je zavreté. Hej. Tak pôjdem do hlava. Ne, že? Ne? Je to hlava, ne? Áno, ty zbrosti, koľko na kancej znajivý. Nemil ma, ja však som nepovedal ani slovo, ty kokot sprostý. Za čo ma trestceš, bože. Odložím tú fľašu na fínske. Ja som tak zvedavý, čo spravíš. Kokot, ono je, dáva mi životný kvíz, kokot, za volantom. Ja úplne viem, že pôjdeš na piču totiž to. Ja tiež viem, preto myslím, že si tam najbem. Ty blbý koko, tucho doprava. Ježiš, netu hneď tam. Ja viem, že by čo. Ja viem si najbol, že by si našu podbočil. Hej, cez Alzu na Mariánsku, to som vedel, že to asi nepôjde. Tieto zapalovače do sem najebal. Neviem. Tade chceme ísť. Normálne chuť. Kukut! Však pôjdem doprava, doľava, ne? Dobre hovorím. Áno, a však, a kade by si dal? Cez Dunajsku a na parkovisko more, nerob mi nervy. Musím ísť rovno, nemôžem ísť. Áno, ale už podľa máš zelenú. Vidím. Oh,
poďte proti. Čo si mám tak? To čo isté. Mi neotvorili? Čo to je? Akože s ovedzím, ona je tak, ona je naberá. Počkaj, že ty máš guacamole, máš ešte, či nemáš? Kurac, bravčové nemôžem, lebo som konvertoval. Ne, môžeme aj prasatá, že? Videl si, ale ty si natočil aj tých ľudí pri stole. On videl kameru, alebo čo myslíš? Asi. Čo ti jebe to, čo za... Aké spíne, ale niko. Kako, tak čo mám robiť? To som sa tak výrazne smial. Čo mám robiť? A prečo to s ňou urobil? Máš jeho Instagram, opýtaj sa o to. Iba, že prečo, že... On podľa mňa nevedel, že je rovno za ňou. Tak je jasné, že ne. Nevedel. Ja som sa smial, že... Ale tá guma si balená je proste presne tam, kde sedela. No. Strašne ju poslal, sradiš. Tak akože nemôžem sa smiať, čak to bolo úplne pekné. Ty sa ešte vráť, ja to mám. Však jasné, že to bolo vtipné. Však to bolo smiešené, ne, však nech sa zase ona, vieš, nepreháňať, vieš. Sa mala postaviť aj z inde, ne, ty kotom, vieš. Čo som mal dojsť za ním a ona je spísať jeho emócie na papier a poslať to mestskému úradu, alebo čo som mal urobiť, vieš. Takže sorry, ja by som sa smial, aj keby jej začali horeť nohy. Ako sorry, ja som zaostalý, ale ja by som sa na tom opustil, vieš. Tak ja si teda neprosím už od pohľa, aby sa... Najprv si ti Arešovi môj tovar. To je premoho kamaráta, nie? Aha, to je to Arešové maslo, že? No. No a čo tam na to navrhu? Čokoládu vás dajte. To si nechcel, že? Jadranská. To sa nemáme. Dobre. Nič som nezarobil. Ale je výborná, lebo je čerstvá. No, dobrý dňa. Dúfam, že keď už sa teta opustila, že privolá aspoň dážď. Že by sa Moskáva sielo, tak? Jadranská, no to nie, to je základ. Áno. Ďakujem veľmi krásne. Ďakujem veľmi krásne. Ne, ja vyzerám tak, ne, ja som z Dubravky. Ďakujem ti. Vy ste náš niec. Ahoj. Čaute. Pa, pa. Fotku. Ahoj, Vaško. Díkej. Zlakol si sa, dobrý si. Máš čisté svedomie, dobrý tvoj. Ja mám čisté svedomie, ale dosral som sa napríklad pri horu Sinister. Pičus. Dobre, dúfam, že som to urobil dobre, lebo... Málo čo urobíš správne na prvýkrát, ale skúsme dúfať. Ináš, ty brutálne strihaš, keď to strihaš ty. Daj mu pestičku do piče. Dobre. No, však... Dobre nápady máš. So
na to a chod domov. Toto pekný AIDS mi tam jebete. Hej, Bob. Ahoj. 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 Urobím ti love, kým spíš doma v posteli. Oslabiť ťa žiara vždy, keď vôjdem do dveru. Tie predražené handry nosím podľa potreby. Čo je smutanka? Kokot. Chcel som vytiahnuť analog. Nesiel. Kde si bol, keď som ťa kedysi potreboval ako sol? Dneska mám bol plné piči a ty ma len sleduješ, jak som zedol. Celý ten reba... Buzerant. Karty na stôl. Drahý ako Mona Lisa, ako ona. Kto by chcel ten život more a dohoma. Škoda, že sa netočia klipy každý týždeň. To by bolo materiálu, ty koko, do videa. Test, to natoč, natoč to, to je strašné. Taký, že čavo z Dubravky vlastne, že čajka si bola vybaviť, že ona v Dubravke piko, ale dealer je zobral peňaženku. Tak sa posťažovala tomuto chalanovi z Dubravky. A čavo ešte s jedným typkom ho zobrali domov k tomu typkovi, že údajne mu žiebol dvakrát mačetou po hlave. No pred dvoma týždňami v správach to bolo. Neviem, že jak dopadol, že jak, akože, či mu otvoril hlavu, tak asi určite. A že typek sa rozhodol teda, že asi je v piči. No proste čavo sa rozhodol, že asi zomre, že tak vyskočil z tretieho. No aj sa rozbil, vyskočil z okna a dole je všade tráva, ale na jednom mieste boli schody. Padol na schody, no a zlomená chrbtica, no. Ale žije. No žije, áno, ale neviem, že či chodí, či alebo... Tak. Či chceš taký žiť. No. Neviem, či chceš taký žiť. Bože. Keď Tarantino sa narodil dobrá, tak už má dva filmy strašné. Eur zarobené doma. A ten repúr není o tebe, ale o nás. To, čo utratím za mesiac, sveto krádeš. To, čo repujeme, dokurvuje mládež. To zlato vieš len roztopiť, to nepolámeš. To sú zaslúžené plody práce, keď nechámeš. Yes, konečne je normálne, som našiel kokot. Kokot, konečne. Však, ale ty nemáš alkohol, bracho. Jaj? Normálny si nebol nikdy tiež. Joj! Postihnutý kokot. Na čo vlastne čakáme teraz? Až príde to jídlo. Jaj, to takto je. Stojí to na žradle. Namakám, v pohode. Máme 9 židlí. Mám dvou musím udělat rezervaci uprostřed teda. Že okay. Budete souhlasit. Jo, dobrý. Dobrý. A kdo bude sedět teda? Se vyberte. Jo, já jsem nás ček, já mám trochu chalanou za sebou, no, takže tak já jsem vybavený. Musím si povedať burítko, fajnové burítko. Burítko. Koko čalo tam došiel na motorke, začal gumovať, sedela na mne pani, stará pani jedla a čalo začal gumovať tu, tam kde máš nohu, tam mal koleso, celú ju zastriekal tou horúcou onou gumou. No. Čo si jebe? Úplný pán, no mne to má v píči a odišiel. Čo si jebe, no je tupet úplný. Ja som čakal, že ho najde. A on ho, že vraj ho našiel. V meste, no, že potom ho na ten volat písal mi Kubo, že ho našli, že ten týpek, čo ho začal naháňať, že ho našiel v centre. Že na Laurinskej na neho dome, že sa triasol a kričal. Ale pusil ho. Asi ne, že to bol starý človek. Ale že nome sa triasol a kričal. Toto mi napísal Kubo. Akože si ja som sa smial, ako on. Keď spravím moje čajke, ty koko, tak čo ty jebeš, tak... by som vybral chrbticu, ty koko, cezriť. Ako jasné, keď som tam ja sedel so ženou alebo čo, ty koko, tak... Vôbec.
Možno by som vysmial aj ženu. Nadúľa to tu dá dole, ale by som mi ostal, to je bolo úplne silné, že? Úplný Benny Hill. Že jak ti jebe, že pozri sa na lítka, ako od gumy zajebané. Nevieb sa. Tak kľudne sa môžeš aj vyjebať. Mne to nevá. Ich netoč toľko, nie sú tak zaujímaví. Ty kokos. Sorry, ty kokos. Mne to dá úplný fail. Čo ti je? Hej, Chad. O. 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 To vážne? No. Raz, dva, tri, dva! Chytím mikrofón a odjebem strom. Zarobené, zamrazené, nalad, ej. Sleduj chala na pase jak valach, ej. Love sú jak kurvy, je to bagáž, ej. Urobím ma, utratím ich narad, hej. Kto je s nami naozaj, ten ide za nás. Je mu jedno, či nemám vlasy, či mám ananás. My sme reálni, jak život, sa majú spermie v hlavách. Tí, čo nepočujú, to je tu aj za tvoje šala. Robíme to po piči, môžeš sa pojebať. Nestíhajú nám, ja keby šli po kolenách. Ten repečer to vie, kolo tvoje len koledá. My ideme flex eyes, vyšte drevo polená. Dneska hráme doma, zajtra letím do Prahy. Na parískej topi má ísť cez vodu až do Paru. Fendi, Gucci, Louis, či odčera sme nespali. Ohňom stroje nad klubom vydrbané prepali. Zlíko není ice, rap není bob. Horí celý crowd na každý jeden drop. Aby si mal ice, musíš robiť cos. Extrémny hype, ta show je fakt strong. Zlíko není ice, rap není bob. Horí celý crowd na každý jeden drop. Si mal ice, musíš robiť sos. Extrémny hype, ta show je fakt strong. Chytím mikrofón a odjebem strom. Ty si low budget, môj flow. Skáčeš, ak to poznáte, ja som moc. Zase je to boss, kapem z toho dosť. Aj som hore, poď, perem celý box. Flasha, ty si low budget, môj flow. Skáčeš, ak to poznáte, ja som moc. Zase je to boss, kapem z toho dosť. Aj som hore, poď, perem celý box. Flasha. Tam nemusím na silu byť. Fakt mi hovoril, že tam mám ísť. Píče. Prepočené tričko, ty kokot. Meine Arbeit für richtig hält's. Ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich... Takže rapuje vždycky on člověk a ten druhý, co nerapuje, se baví jako s ostatníma. Já! Ty můžeš hejbat hlavou a do toho občas zarepovat, dát si suši, není to úplně jako nutné. Takže nemusíme repovat jako celý pár. Ne, podle mě už to není nutné, máme toho dost. Okay. Tak prosím, nás jedeme jo, to dostáně. Tak to skala, že jsme se začali. No jasně. Jak tě vidíš, jim by nadal. Vůbec nevím. Radši si dával kerky. Aby ma viděl Boh. No, 3, 2, 1. Ty jsi už zarobené doma. A ten repůr není o tebe, ale o nás. Ha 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 ha.
Kámo, dej. Když nebudete vědět, tak to znamená, abyste říkali hovna, tak radši udělat nějaký gesto do kamery třeba. Rukou nebo tak. Ale můžete pomoct těm referentům, kdo nevím. Toč! Řekni mi, kde jsi byl, more? Kde jsi byl, když jsi byl dole? Nepotřebujeme nikoho z vás, cokoliv si to si zrazíte v rád. Je predátor, kde se narodí. Tak s ním ještě za flexy. No, ještě s ním něco udělám. Za flexy. Za zlomený mu za flexy. Nehodnotí. Bečkové movie. Vyzerá jak plastový. Presvedč ľudí, že je ozajstný. Reťaž mu daj si. Jo, vytaj ne, ty vole. Reci to, ježiši. Cíč to, cíč to. Ježiši. Otvor tu ríci, nebo to vybouchne. A máš to v papuli za to, že si to chcel. Nejlepší za to, že si to chcel. Dále. Bože, neodržba. Kdy nás to potom přišli na nějakého medvěda. Sorry, sorry, kámo, sorry. Pojď. Daj prsty. Sorry, koko. To je zvíra. Hele, jdeme na to. Poslední dva tejky, rozházíme ty stoly, rozvojám nějak pití a zkuste to úplně nezdemolovat, bacha, to je ten reprák, ten dáme asi na bok. Neskurvit kameru, neházet až jakoby těžkýma věcma, jenom vy vzadu můžete trošku víc skákat, bacha, jsme na střeše pořád, jo. Předposlední tejk, skurvený komáři zmrdaný. Serpítku, kurva, ahoj. Záno, hejbát, všichni hlavama, ruce nahoru. Akce celou dobu, jsou to poslední dva tejky. Pak už nemusíme dělat nic. To je ono. Bacha tu kameru. To je velká zábava, kámo. Toto mám rád. Ale klid, je na tom chlastu, ale... Máš si, kurva! Počkej, tam bol môj mobil! Huawei minus 20, ajc! Somli, ďaleko odo mňa. Daj mi follow, mrtka. Zapálko! Chcem naházet věci. Naházet. To si pojel mačko. Naházet věci, když všetky mám na výděr píči, že naházet věci. Dobré. Neuklízem. Kámo, toto bylo silné. Dáme to na dva tejky, tak si dáme ten druhý, ne? Co budeme točit tady už tejky? Ale poprosím vás, ještě zůstaňte na místě, všichni uděláme si fotku společnou a pak končíme. Agona. Jak furt rotuju ty stoličky, nedá pokoj prostě, veš. Je úplný kokot. Na tři, jo? Raz, dva, tři. A do piče od těho to. Díky, konec. Nevěp se. A jdeme hrát automaty. Bravo. Jak ti jebe.